Vítajte pri našom najnovšom rozbore. Dnes sa spoločne ponoríme do absolútnej klasiky, ktorú všetci dobre poznáme, no možno sme ju doteraz nevnímali v celej jej hĺbke. Ide o román Živý bič od Mila Urbána. Dielo, ktoré úplne bytostne, priam až mrazivo zachytáva devastačnú silu vojny. Aby sme túto komplexnú tému trochu rozplietli, prejdeme si 6 kľúčovými bodmi. Začneme tým, ako tento román obžaloval vojnu, pozrieme sa na Ráztoky ako na tzv. Kolektívneho hrdinu, preberieme príchod vojny v časti Stratené ruky, ukážeme si expresionizmus z praxi, zameriame sa na Adama Hlavája a jeho vzburu a úplne na záver si zhrnieme odkaz celého diela. Poďme rovno na to. Prvá časť nášho rozboru – román, ktorý obžaloval vojnu. Skutočné majstrovské dielo Mila Urbána. Túto knihu napísal Milo Urbán, čo je, ako už asi vieme, úplne kľúčová, ba priam legendárna postava našej medzivojnovej literatúry. Živý bič rozhodne nie je len nejaké povinné školské čítanie. Je to hlboká sociálno-psychologická sonda dovnútre človeka. Zachytáva ľudí v totálnych hraničných situáciách a robí to s obrovskou dávkou empatie. Ale to, čím sa táto kniha naozaj vymyká bežnému štandardu, je predsa len o niečom inom. A tu prichádza ten hlavný paradox. Toto je zdrvujúci vojnový román, v ktorom, predstavte si to, nie je ani jedna jediná bojová scéna. Presne tak, autor sa úplne a zámerne vyhol opisom z frontu. Neuvidíme žiadne zákopy, nebudeme počuť žiadnu streľbu. Namiesto toho sa dej plne zameriavania extrémnu biedu a postupný psychologický rozklad civilistov. Ľudí, ktorí žijú stovky kilometrov ďaleko od bojska, kde si v zabudnutej oravskej dedine, a predsa ich vojna pomaly, ale isto ničí. Časť 2. Ráztoky. Jeden kolektívny hrdina a dedina, ktorá dýcha ako jedna duša. Tento bod je absolútne kľúčový na pochopenie celého románu. Izolovaná dedina Ráztoky totiž funguje na princípe tzv. Unanimizmu. Tento pojem pochádza z latinského una anima, čiže jedna duša. V praxi to znamená, že tá dedina nie je len nejaká pasívna kulisa pre hlavné postavy. Vôbec nie. Celá táto komunita myslí, trpí a nakoniec sa aj búri ako jeden jediný, živý, dýchajúci organizmus. Úplne na začiatku je táto kolektívna duša Ráztok vo fáze, ktorú by sme pokojne mohli nazvať bláženou nevedomosťou. Vojna je pre nich len niečo abstraktné. Ako sa píše v samotnom diele, hovoria o nej hladko, ako by to bola len nejaká rozprávka v hmle, kde krva vyteká z rán úplne bezbolestne. Je to pre nich skrátka iba mýtus, niečo, čo sa deje tam kezdi ďaleko a ich sa to zatiaľ bezprostredne vôbec netýka. Prechádzame k tretej časti. Stratené ruky a tvrdý príchod vojny. Tá úvodná ilúzia bezpečia sa samozrejme veľmi rýchlo a brutálne rozplynie. Viete, ten obrovský tlak v Ráztokách nezačne rásť kvôli výbuchom granátov. Začína sa to inak. Najskôr ten hrozivý, tichý návrat zohaveného vojaka Ondreja Koreňa. Potom nasledujú neúprosné odvody mladých chlapov, ako bol Štefan Ilčík. Zrazu sú tu drastické rekvirácie majetku, nastupuje extrémny hlad, šíria sa choroby. A do toho všetkého štátna moc začne bezcitne zneužívať nevinných, čo najviac vidíme na tragickom osude mladej Evy Hlavajovej. Z dediny sa stáva pomaly, ale isto bublajúci tlakový hrniec. A pamätáte si, ako sme hovorili o tej jednej kolektívnej duši? Táta duša dediny začína krvácať presne v momente, keď krvácajú jej jednotliví členovia. Ten skutočný prvotný šok prichádza práve s Ondrejom Koreňom. Keď sa vráti domov bez ruky a neschopný slova, celá dedina od hrôzy a hnevu doslova cúvne. Až v tejto chvíli sa surová, ukrutná vojna naozaj a bolestivo zahryzla priamo do srdca obyvateľov Ráztok. Štvrtá časť nášho rozboru. Expresionizmus a pudové konanie. Inštinkty zatlačené do kúta. Tu sa dostávame k naozaj fascinujúcej literárnej otázke. Ako vlastne autor využíva vtedajší moderný literárny smer, expresionizmus na to, aby zobrazil komunitu ľudí, ktorých vojna dotlačila na úplný okraj ich fyzických a psychických síl? Odpoveď je zdrbujúca. Namiesto akéhokoľvek racionálneho, chladného uvažovania začínajú postavy fungovať len na základných inštinktoch. Z ľudí vybuchujú prudké, absolútne nekontrolovateľné emócie. Racionalita ide bokom a nastupuje obrovský, paralizujúci strach, alebo naopak, slepá, divoká nenávisť voči tým, ktorí ich utláčajú.
A presne toto je tá pravá, devastačná psychologická daň, ktorú si vojna vyberá na obyčajných civilistoch. Extrémne situácie formujú extrémne charaktere a vojna z ľudí veľmi rýchlo strháva masky. Na jednej strane tu máme starú Ilčíčku, obrovsky dynamickú postavu, ktorá je po strate syna plná impulzívneho hnevu. Je to prirodzená vodkyňa celého odporu. Úplným tragickým opakom je tichá a pasívna trpeteľka Eva Hlavajová. Jej muž Adam Hlavaj to je už trochu iný príbeh. On symbolizuje zocelený, tvrdý vzdor. No a potom je tu notár Okolický, čisté stelesnenie skorumpovanej štátnej moci, človek, ktorého kroky neriadi nič iné, iba číri panický strach. Keď sa pozrieme na tieto ostré kontrasty medzi utláčateľmi a utláčanými, je nám úplne jasné, ako veľmi tento expresionizmus poháňa eskalujúce napätie. Títo ľudia už totiž prestávajú byť len nejakými bežnými dedinčanmi, menia sa na doslova stelesnené vášne a inštinkty, ktoré sú vybičované do úplnej krajnosti všade prítomným vojnovým šialenstvom. Posúvame sa k 5. časti. Adam Hlavaj a vzbúra. Explózia nahromadeného odporu. Tento román má úplne geniálnu štruktúru. Je totiž rozdelený na dve ostro kontrastujúce polovice. Tá prvá, stratené ruky, to je čistá pasivita, dlhé utrpenie, zmrzačené telá a polia, na ktorých nemá kto pracovať. Ale tá druhá časť, Adam Hlavaj, to je zrazu obrovský zvrat. Prichádza aktívny vzdor, vracia sa zocelený dezertér a nasleduje doslova explozívna vzbúra celej dediny. Ten náš pomyselný tlakový hrniec nakoniec predsa len vypuchne, a to v sérii poriadne drsných krokov. Tým hlavným spúšťačom je Adamov útek z frontu. Z celej dediny sa okamžite stáva jeho ochranný štít. Zatiaľ čo notára Okolického úplne pohocuje hrôza a paralýza z blížiacej sa odplaty, ráztoky vybuchnú. Dedina sa mení na jeden živelný, jednolito násilný dav. Krčma ľahne popolom a notár Okolický končí svoj život vo vlnách rieky, kde ho odsudzuje a trestá sám rozúrený ľud. A hneď po tomto ohnivom zúčtovaní prichádza niečo veľmi silné. Absolútna katarzia. Ten známy moment, kedy sa Adam Hlavaj z chuti zasmeje tzv. Smiechom slobody. Je to priam fyzické, živelné uvoľnenie všetkého toho nesmierne mučivého napätia, ktoré obyvateľov roky gniavilo a dusilo. Máme tu poslednú 6. časť. Význam a odkaz živého biča. Prečo vlastne túto knihu čítame a rozoberáme aj po toľkých rokoch? Pretože je to neuveriteľne silná obžaloba vojnovej krutosti, ktorá jednoducho nikdy nestráca na svojej aktuálnosti. Je to ostrá kritika nespravodlivosti a arogancie štátnej moci. Autor nám úplne surovo, bez akýchkoľvek prikrášanení, predostrel utrpenie civilistov a práve preto toto dielo navždy zostane jedným z absolútnych pilierov nielen slovenskej, ale aj európskej medzivojnovej prózy. Náš dnešný rozbor by sme mali ukončiť jednou skutočne silnou až mrazivou úvahou. Keď sa tlak systémovej nespravodlivosti, bolesti a utrpenia nahromadí až do bodu zlomu, z ktorého už niet návratu, je takáto výbušná, deštruktívna vzbúra naozaj tým úplne jediným prirodzeným uvoľnením pre trpiacu kolektívnu dušu? Necháme vás s touto myšlienkou. Ďakujeme vám za pozornosť pri dnešnom rozbore a budeme sa na vás tešiť zasa na budúce.